Som späť z mesta. Vítajte v novom vlogu, srdečne vás zdravím. Ako sa máte? Napíšte mi do komentára. Hneď teraz kľudne stopnite video a napíšte mi, ako sa máte, lebo to chcem vedieť. Ja sa mám veľmi dobre dneska. Mám taký pol deň, bola som ráno u zubára. Deti ešte spia. Kúpila som si v meste aj maču, ktorú som už takmer celú vypila. A už mi chodia SMS-ky, všetci mi volajú. A píšu teda. A strašne mi chutí táto mača. Ja som si na to... Viem, že nie každému to šmakuje, lebo to trošku chutí ako také ryby. Na prvý raz je to zelený čaj v prášku s ľadom, proste nastudeno. To úplne milujem. A teda nie som bola už s dlhým rukávom po veľmi dlhom čase, pretože včera bola strašná búrka. A ja vám musím dať dlhý update na to, čo všetko sme my zažili tento víkend. Boli sme na východe a včera už cestou domov, ako sme sa vracali, tak bola strašná búrka. Cestovali sme na večer, vlastne išli sme ráno z Levoče, kde sme mali stretko s mojimi kamoškami, s Julkou a Jessicou, ktorú si môžete pamätať ešte z mojich starých videí z Mlynskej doliny. Položiačky z Intraku to boli. A my každý rok, každé leto máme nejakú spoločnú akciu. Minulý rok sme boli v Ledniciach, rok predtým na Liptove a teraz to vyšlo, že ideme na východ za Julkou. Boli sme tam, ale akože tá Levoča je strašne ďaleko. Ja sa skláňam pred všetkými rodinami s malými deťmi, ktoré cestujú na východ, že pravidelne víkendy za rodinou a podobne, lebo toto akože bola skoro 5-hodinová cesta. Moje deti nie sú najlepší cestovatelia, takže bolo to celkom zaujímavé. No a cestou späť nás teda chytila už riadna búrka, lebo sme si to rozdelili, boli sme ešte u Segry a potom sme cestovali domov, ale tá búrka spôsobila to príjemné chladné ráno, ktoré bolo dnes a kvôli ktorému som si už obliekla túto košeľu s dlhým rukávom. A už to začínam tak cítiť, že teším sa na jeseň, že už to pre mňa začína mať taký vibe. Možno si dám nejaký balzam ešte zatiaľ a mám tu moje gumiky, ktoré vidím, takže dám si hneď aj tie. Levoča bola krásna, bol tam nejaký festival alebo nejaké dni mesta alebo niečo také a bolo to tam také akože živé. My sme bývali v Levočskom pivovare, krásne ubytko, veľmi čisté, v centre mesta, ale teda tým, že bola taká tá party meska, tak to bolo celkom hlučné. Ja normálne jeden večer už som chytila také nervy, že som kričala na ľudí pod oknom, akože na ulici, čo boli opití, že nech sa stišia, nech idú preč. Lebo proste budili sa mi deti. Dobre, problémy zúfalej matky. Boli sme na obhliadke v Spišskom Hrhove v Kaštieli. To vám v rýchlosti len chcem povedať, lebo strašný dojem na mňa zanechala tá prehliadka. Pretože väčšinou je všetko krásne, dokonalé, nádherne upravené a predstavujete si len, ako sa prechádzajú nejakí šľachtici tými chodbami a princezné a princovia v tých miestnostiach, či už ste v Bojniciach alebo v Antole alebo v iných krásnych kaštieľoch. Ale tento mal veľmi taký pre mňa trpký až smutný príbeh, lebo bol nádherný. Ten potenciál toho kaštieľa v Spišskom Hrhove je neskutočný. Viem si predstaviť, že by som ho celý zrekonštruovala, nasťahovala sa tam, lebo je taký krásny a také veľkolepé sú tie miestnosti. Tento kaštieľ bol postavený v roku 1895, čiže má okolo 120-130 rokov a je taký rozbitý, že ma normálne mi to srdce trhalo, rozkradol sa, tam boli len, my sme sa vlastne prešli po miestnostiach, ktoré som si len predstavovala, ako vyzerali s fotkami tej rodiny Čákyovcov, ktorá tam bývala, ktorí proste po druhej svetovej vojne museli utekať a išli za lepším životom inde. A tento ich nádherný kaštieľ, v ktorom určite mali veľa snov a plánov s ním, lebo bol prekrásny a tá záhrada, tá fontána, výhľad na Spišský hrad, akože prenádherné, ale srdce mi trhalo, keď taká krása je taká v rozklade a v rozpade. Hľadáme donorov na opravu. Takže toto boli moje dojmy z tohto víkendu. Ináč sme boli s babami, bolo nám super. A dnes, teraz keď som si dala cukrik, tak idem rozprávať. Ináč za mnou ešte kopa kufrov. A dnes ráno som bola u doktora Karľu od mojej pani doktorky Paulisovej, ktorá mi riešila strojček. Vy viete, že moja cesta so strojčekom trvala 2,5 roka, ale už je hotová. A dnes som bola na prvých provizorných fazetách. Ako môžete vidieť, už nemám medzierky medzi zubami prednými, ktoré som mala. A toto sú prvé kompozitné fazety.
strašne sa teším, že už ich mám. Ešte to nie je finál, ešte to nie je tak, ako si to predstavujem ja, ani o tieňom, ani úplne tvarovo, ešte tam budem robiť nejaké úpravy, ale teda na 2 týždne sú toto moje kompozitné fazety, aby som si ich navnímala, aby som sa s nimi zžila, aby som si skúsila, ako sa mi s nimi rozpráva a podobne. Takže môj úsmev sa blíži do finále, čo sa strašne, strašne teším, lebo už som sa nevedela dočkať, kedy aspoň tieto prvé fazety už budem mať, lebo mi vadili mi tie medzierky na tie moje malé dvojky. Takže ešte na tom ideme popracovať, ešte sa to ide doťuknúť do úplnej dokonalosti, ale teda také sú moje prvé zuby. Ešte to chcem prekonzultovať aj s pani doktorkou Pavlisovou, že čo ako by mi ešte odporúčila, čo sa toho tvaru týka a podobne. Ale teda za mňa fazety vám odporúčam všetkými 10. Je to estetická záležitosť, ale dodávam to brutálne sebavedomie. Ja už od rána som takto vysmiatá, stále teraz ukazujem zuby. A doteraz, keď som vedela, že tam mám ešte tie medzierky, tak som sa neusmievala až toľko. Lebo sa mi to nepáčilo, keď som potom samú seba videla tam s tými medzerami. No a teda zbrusovalo sa z mojich zubov naozaj, že minimálne. To bolo len taký prebrus hladký, aby sa tam mohol potom nalepiť ten kompozitný materiál a potom finálne aj tá porcelánová fazeta, ktorú mi bude robiť technik. Ale teda, takto, sorry, stále robím takýto pripečený výraz, lebo sa teším, že už mám fazety. To sú moje novinky zatiaľ z dnešného dňa. Idem využiť tento deň na prácu a prihovorím sa vám čoskoro. Chcela by som v tomto videu aj spomenúť nejaké moje letné favority, čo sa týka produktov. Či už z dovolenky, alebo proste celkovo, čo som využívala najviac, čo sa mi osvedčilo, lebo aj o tom je Pauli Beauty kanál. Verím, že sa mi už trošku nabil notebook a ideme na to. Ahojte, je ďalší deň, je tu utorok. Ja som vybehla znova k zubárovi, pretože tie kompozitné fazety, to je celkom delikátna záležitosť a už sa mi z jednej trochu odlomilo, takže je to len dočasné. Ale držíme si palce, že to už bude držať. Vidím tu kávu, takže idem si kúpiť kávu, ale že hneď. A bežím naspäť domov za deťmi. Chvála Bohu, že sa dalo aj doktorovi, aj môjmu mužovi, lebo, no poznáte to, keď máte malé deti, tak organizovať si čas ad hoc je veľmi náročná záležitosť, ale nejak to teda sme zvládli, takže som rada, že som obehla, vyšla som len tak, ako som bola, úplne nachystaná do mesta, ale nevadí. No, ideme na to, ešte kým môžem, mám tu rýchly obed, čo som si pripravila, nejaký chlebík so zeleninou. Vôbec to nie je dôležité a k tomu pitie, ale čo je dôležité je to, že som ešte vôbec nestihla pozerať Emilku z Paríža, takže idem si pustiť novú časť, teda tú novú sériu, ktorú som ešte vôbec nevidela. Strašne sa na ňu teším, pretože som ju už chcela začať pozerať 15. augusta, keď vyšla, ale bohužiaľ, boli sme na dovolenke, nebol na to priestor, čas ani chuť, takže idem na to teraz. Mám tu niečo, mi tu vadí a vôbec neviem. Jaj, tu mám náhrdelník. Ježe, čo tu mám za vlas? Okej, tam je sušiak. Strašne ma to irituje. Chcem sušičku, tak to si predstavujem, že tá sušička už sa blíži, už ide ku mne. Už čo skoro bude mať koniec sušiakom s detským prádlom, ktorý tu večne strašia v obývačke. Dobre, takže dajte mi vedieť, čo ste si mysleli o Emily v Paríži. Jasné, že to nie je najhlbšie pozeranie, ale nie vždy musíme mať len akože zájsť veľmi na hlbinu. Občas aj taká ľahká zábava je v poriadku. Ideme na to! Vôbec neviem, kde mám môj váľok a našla som len detský. Takže ideme pracovať s detským. Thank you.
Ahojte, ďalší deň, prihováram sa vám z kúpeľne tentokrát. Prepáčte, ja sa ospravedlňujem za toto svetlo v tejto kúpeľni. Nie je to ideál, teda vôbec, a keď zavriem dvere, tak už vôbec nie, ale... Je tam strašný bordel v tej spálni, tak nechcem, aby ste to úplne videli. Chcem sa odličiť ešte, kým mám minútku voľnú v tichu a urobiť si trošku takú sústredenejšiu skincare, lebo toto je jedna vec, ktorú som cez leto zanedbávala. Poviem vám na rovinu. A vidíte, tu si môžem takto troška odraziť. Od zrkadla do tváre. No, aspoň trochu svetla bude mať. Chcem vám zároveň aj popri tej mojej skincare porozprávať, čo sú také moje top produkty, ktoré momentálne používam a ktoré sa mi osvedčili aj cez leto. Čo sa týka starostlivosti o pleť, tak celkovo. Čo som si tu nechala za kopček? Neviem, skrieme. Dobre. Bola som dneska v meste, mala som deň plný stretnutí, aj takých kamarátskych, aj som riešila dosť veľa práce a vyťahla som, spadli mi do šuflíka tieto náušnice ráno a keď som ich, teda tak do boku toho môjho šperkového šuflíčka, a keď som ich tam objavila, tak si vravím, že áno, presne toto dneska potrebujem, takže tieto náušničky sú z Laubo Jules Gallery inak a milujem ich, lebo sú strašne univerzálne. Toto nie je akože v rámci spolupráce, kde vám predstavujem od nich šperky, lebo máme takú, ale úplne akože organicky vám chcem ukázať. Sú to takéto krásne perličky a potom majú ešte tento prídavok. A dneska som na ne dostala asi dva komplimenty, ale aj to sa ráta, lebo nie každý deň vám dá niekto kompliment na náušnice. A okrem toho, že som teda riešila veci pracovného typu, tak som bola znova u zubára. Akože, ja neviem už, tieto fazety dočasné ma asi za chvíľu privedú do šialenstva, pretože ráno, na tom prvom stretku, takom ešte, chvala Bohu, no akože... Nie pracovnom, ale s kamošmi. Sa mi odlomilo zase z jednotky z tohto predného zuba kúsok. Proste tieto dočasné fazety sú strašne mäkké a je to len na to, aby som si navnímala vlastne ten tvar. A to som vám už spomínala, nechcem veľa mlieť o tom istom. Ale proste odštepilo sa mi zo štvrtky zuba. Skoro sme sa pocikali od smiechu, lebo som bola aj s mojím mužom, aj s Barčou, s mojou kamoškou. Vyzerala som ako žralok alebo štrba baba. Neviem, bolo to hrozné. Počkajte, asi ste dokrýva, teraz sa dívam, že... Dobre. Dobre, asi to necháme tak, aby ste mi nespadli znova. Stihla som ešte zubára a on teraz odchádza, prosím vás, na dovolenku, na týždeň a 3 dní. Čo budem robiť? Zatiaľ som tam bola za posledné 3 dní 3 krát. Každý jeden deň. Prvý deň sme riešili tie fazety, druhý deň sa mi odlomilo a dneska sa mi znova odlomilo. Takže... Prosím, nech sa mi už nič neodlomí. Držte mi palce. No, dobre, poďme sa trošku odlíčiť a poď porozprávať si zase o veciach. Sa chcem ešte napiť. Idem si robiť skincare v saku, lebo sa mi to sako páči a nechce sa mi ho dávať dole a byť len v tielku. Takže nechám si to, nech to máme také, že na úrovni. Ja som sa pobavila. Ja to vždy tak robím, že keď sa odličujem, tak sa trošku navlhčím vodou, lebo mám pocit, že to potom ide ľahšie dole. Mala som aj niekde moje tie make-up remover a neviem vôbec, kde to mám, tak použijem klasický tampónik. Teraz ináč chcem sa pochváliť verejne, lebo som celé toto leto mala som strašne veľa skincare, že strašne veľa. Celá táto polička bola plná a snažila som sa domíňať všetko, a používať, nič nové si nekupovať. Akože aj tak sa vždy ku mne nejaké produkty dostanú, za čo som veľmi vďačná, ale teda chcela som čo najviac vymíňať. A sa mi to podarilo. Už mi, včera som akurát vymíňala jeden krém od Simple Therapy a cera som minula asi 3 také, čo som mala, že bolo ich treba dopoužívať. Použijem Eye & Lip od L'Oreal dvojfázový odličovač. To je veľmi dobrý a super s ním ide dolu aj vodiodolná špirála. No a chcem sa s vami ešte podeliť, kým sa budem takto odličovať. S touto kúpeľňou. Pretože tento obklad tu už bol, keď sme kúpili byt. Nemám s tým, čo momentálne robiť. Určite nechcem rozbíjať kúpeľne, sťahovať sa niekde preč s deťmi. A no proste to vôbec nie je momentálne. Takže musíme nejako... to spraviť, aby táto siva fungovala. Ešte tu nemáme skrinky, tuto sú len naokladané produkty.
Jeseň bude znova čas, kedy sa vrátime aj k zariadovaniu tohto bytu, verím. Lebo sme riešili doteraz úplne iné veci. A nedá sa všetko naraz. Ale teda rozmýšľam nad tým, že akým spôsobom by bolo... Mne sa táto siva nepáči, nie je to môj štýl. Taká cementová siva, matná. Mám z toho dosť hlavu. A rozmýšľam, že akým spôsobom by sa to dalo rozžiariť. Určite mi poradte prosím vás dole v komentároch, čo by bola vaša taká rada pre mňa. Ja uvažujem nad tým, že mám jedno také svietidlo, ktoré je... Nechcem povedať, že farebné, lebo nie je úplne farebné, ale má také prvky ako z takého fúkaného skla a je to trošku do ružova, trošku do zelena. A to by som tu dala také visiace, aby to tu donieslo trochu farby a trochu života. Veľmi sa mi páčia tie okrúhle podsvietené zrkadla, aj z toho dôvodu, že vám chcem točiť večernú skincare a keby to zrkadlo mám podsvietené, tak myslím, že by to bolo veľmi pekne nasvietené a zároveň aj vy sa v tom podsvietenom zrkadle tak krajšie vidíte. Takže to zrkadlo by šlo sem a skrinku by som kľudne dala, možno že takú starorúžovú k tej sivej. Táto kúpeľňa je primárne moja, takže si to môžem dovoliť. A samozrejme aj druhú by som k tomu doľaďula. Ale našla som jednu takú skrinku, ktorá sa mi veľmi páči a je v takej, používam momentálne mixu, lebo to mám po ruke, mám tu asi 4, nie, 1, 2, 3 gely na čistenie, ale prvý mi padol pod ruku tento mixa, je výborný, je taký veľmi, neirituje vôbec. Premýšľam teda nad tou kombináciou. Plus tento, tuto je taký, taká polička, ako múrik vymurovaný za umývadlom. Tam nechcem mať produkty vyložené. Takže ešte budem potrebovať nejakú skrinku, ale táto kúpeľňa je pomerne malinká. Tuto je sprchový kút a tu je už stena. Nechcem hýbať tú kameru, lebo si to potom tam nebudem vedieť postaviť naspäť. Takže ešte niekde sem budem musieť sprátať skrinku na moju skincare a moje produkty. Viem, že budem mať aj tú skrinku pod umývadlom, ale do tej skrinky si nechcem dávať skincare, lebo mala som to tak v predchádzajúcom byte. Aj na toto dobre, bolo dobre bývať trošku v nájmoch. Lebo som si vychytala, čo sa mi páči a čo sa mi nepáči. A predtým v nájme sme mali skrinku pod umývadlom a nemali sme žiadnu skrinku, ktorá by bola akože vo výške očí. A keď sa pozeráte na produkty zhora do šuflíka pod umývadlom, tak je to strašne neprehľadné. A sa to tam váľalo, furt to spadlo, keď som zatvárala šuflík. No proste... No. Takže chcem mať niekde skrinku, ktorá sa bude dať otvoriť a... To je asi všetko, čo sa sem zmestí. Dobre, kúpila som si, keď sme boli cez víkend v Levoči, v doktorovi Maxovi som zbehla tam, lebo som si zabudla šampón, tak som si kúpila šampón od Uriáš a kúpila som si aj Hyaluron by Nuance masku na pleť. Takže si ju rovno aj teraz dám, keď mám tak pekne vyčistenú pleť a snáď mám ešte aj moment nejaký na to, aby mi účinkovala. A potom s tou maskou vám budem rozprávať o tých mojich produktíkoch, no nevadí, nevadí, to prežijeme. Nesedí úplne najlepšie, ale mám pocit, že ja mám strašne veľkú hlavu a veľkú tvár, takže mne málo masiek pekne sedí. Jeda, teraz vyzerám ako ten masaker motorovou pílou. Nie? Ináč úplne som sa vrátila do chtíča pracovať a som totálne oddychnutá, aj keď akože na tej dovolenke to veľmi oddychu takom nejakom ležiacom nebolo, ale mentálne som veľmi oddychnutá aj po týchto dvoch, troch mesiacoch uplynulých, pretože som si dala, možno ste si to všimli, že som si potrebovala aj trošku oddychnúť od postovania, oddychnúť od práce v online svete a už mi to veľmi chýba. Už sa chcem vrátiť, už chcem sa s vami rozprávať, už chcem točiť videá, už chcem byť aktívna. Teším sa z toho. Fakt, už akože mám dosť prázdnin. Teším sa, keď znova nabehneme do režimu normálne. Škôlka, práca a všetko. Lebo teraz sme toľko cestovali a ešte to nejde úplne hladko, tie naše cesty. Laneige, mango, lip, maska na pery. Takže to si aspoň takto nanesiem, aby mi to chvíľku pôsobilo. Vyzerá, že mám mikulášskú bradu. No. Jedna, milujem túto masku. Normálne rozmýšľam, že všetkým mojim kamoškám ju na Vianoce nakúpim. Túto mangovú už som za polovicou.
je famózna. Neviem bez toho už zaspať. Môj najobľúbenejší hydratačný produkt na telo je tento Pantenol Comfort od Mixa. Je to Mixa Jar. Strašne mám citlivú pokožku v poslednom čase. Aj sa mi urobil, to som vám zdieľala v storke. Normálne sa mi zapálilo tuto pod prsteňom, pod mojou obrúčkou a snubákom miesto. A teraz znova, ako keby sa mi to tam chcelo zapáliť. Už som to mala zahojené, more mi to krásne zahojilo. A znova sa mi to tam ako keby začervenáva, takže neviem. Hnevá ma to, niekto mi písal, že to môže byť aj nejaká alergia na prímes v tom zlate. Keď mám obrúčku, je to lepšie, keď tam mám dva prstienky, je to horšie. Je to podľa mňa kombinácia aj toho, že je leto, že je teplo, že nejaký produkt, sérum, krém, umývanie riadu, jar, proste môže ostať pod tým prstenom a môže tú pokožku ziritovať. Takže aj toto je také citlivé a tento s Pantenolom bol výborný aj po slnení. Potom na také rozžiarenie, toto bude úplný mix rôznych značiek, rôznych produktov, ale také staré dobré favority. Dripping Gold, tento olejček na telo. Vy ste videli, že keď som mala ho, keď sme išli do reštaurácie, keď som mala tie červené šaty v minulom vlogu, ináč ďakujem za všetky pochvály, ste zlaté. Rozprávam sa tu s vami v tej maske, dobre, nevadí. Nuxe sa nedá s tým porovnať. A teraz tu takto na rovinu porovnávam značky, ale fakt akože toto je tekuté zlato. Fakt akože Dripping Gold je veľmi adekvátny názov, pretože sa to nádherne leskne, odráža. Nie je to len letná záležitosť. Kľudne, keď máte proste také matné, také mdlé nohy, trošku také mierne na suchšej strane, aj k nejakej sukni, k šatám, na nejaké oslavy, Silvester, na ples. Toto nechávam prelinkované. Výborná vec. Ďalej. Ešte z tých hydratačných vecí domínala som aj tento Pungyang Yul. Urobila som to otravné klepkanie, ktoré už kopa ľudí nemá rado, pardon. Je to vynikajúce telové mlieko, tiež vhodné aj na citlivú pokožku s ceramidmi. Pozrite sa, kde som. Mažem sa s tým tiež po každom sprchovaní, takže takto striedam s tou mixou. Čo sa týka tých sér a skincare, to už ste všetko videli, čo som vám ukazovala v minulosti. Deodorant, na ktorý mi často chodia správy, tento už je tretí, celé leto ma sprevádzal, je vynikajúci, je od Vichy, tento modrý s tou modrou líniou tuto v strede. 48 hodinový, ja mám rada guličky, viem sa naň spoľahnúť. Odporúčam za mňa. Ešte som vám chcela spomenúť moje kontaktné šošovky, lebo to je tiež taká basic vec, ktorú proste, kto nosí šošovky, tak vie, že čo mu sedí, ale možno niekto, kto je nový a hľadá, tak nevie. Toto sú kontaktné šošovky, ktoré mám veľmi rada. Acuvue, buď jednodenné, neviem, ako sa to číta, Acuve, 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 neviem. Buď jednodňové, tie som používala pri mori, alebo dvojtýžňové, tieto Oasis. Tie ani necítite v oku. Fakt, akože oni vám splínú s okom a ja si večer musím spomenúť, prepáčte, už ma irituje tá maska, dám si ju dole. Ja si večer musím spomenúť, aby som si nezabudla tie šošovky vybrať, keď ich mám, že čerstvé v očiach. Že deň, dva. Nie, samozrejme, večer si ich vždy vyberám, ale sú fakt, nič vás tam nebude škriabať. Ešte predtým, ako som sa odličila, tak som rýchlo natáčala, ináč vybila sa mi baterka, preto sme sa premiestnili, tak som rýchlo natáčala, čo je v mojej kabelke, túto Polen Sime Mini. Prišli mi na ňu možno 3-4 správy, lebo ste ju zazreli u mňa v stories, že ju teda mám. A pýtali ste sa, čo sa do nej zmestí a tak som vám natočila reelsko, nájdete ho na mojom Instagrame. Len spoiler, milujem tú kabelku. Takže toľko, idem si ešte dať krémik po tej maske. Všetko sa mi vcuclo do pleti, taká bola smetná. Použijem od L'Oreal Revitalift Filler. Mám rada tieto stlačacie krémy, lebo vám to dá ideálne množstvo. A zároveň si nezanášate prstom špinky do toho vnútra, toho krému, do tej nádobky. Ináč som túto poškriabaná na nose od detí. Strašne ich baví škriabať v poslednom čase, teda hlavne dvojičky. A nezabudnime na krk a dekolt. No a pleť mám ako novú. Dúfam, že už dneska nebudem musieť ísť nikde von s nikým.
I keď asi budem musieť, ale dobre, to je až o 7 večer. A to už snáď bude slnko niekde ďaleko, že si nebudem musieť na to ešte dávať SPF. Dobre, zároveň si aj robím teraz taký plán videí na jeseň a veci, ktoré chcem stihnúť počas jesene. Už plánujeme zase ísť na nejaké husacie hody a podobné jesenné záležitosti, takže fakt som už tak dosť aj jesene naladená, veľmi sa teším na jeseň. Koľkokrát som povedala jeseň, spočítajte mi to, prosím vás, v tej poslednej vete. A chcela som sa vás opýtať, aké typy kontentu, alebo čo by vás zaujímalo, aby sme vo vlogoch spoločne robili, skúšali, kam by ste chceli ísť sa pozrieť. Napíšte mi inšpirácie, rada to nejako si zhodnotím a vymyslím, aby som čo najviac pre vás do vlogov mohla nachystať túto jeseň zimu. Takže idem pokračovať ďalej v mojom dni. Už za chvíľu by mali byť späť aj decka z prechádzky a ja sa potom už musím venovať im, ale ešte sa vidíme určite.